Dobrý večer, zdravím všetkých, je tu záverečný večer nášho maratónu odborných webinárov pod názvom Reštart zdravia. Pre tých, kto ma nepoznajú, volám sa Igor Holeci a ja sa teším, že vás budem môcť prevádzať dnešným večerom a pýtať sa otázky, ktoré možno aj vám prídu na mysel. Dnes je štvrtok, 27. novembra 19.00 a teda začíname. Na úvod otázka pre všetkých. Ako sa vám tie 3 webináre doteraz páčili? Čo vás najviac zaujalo? Skúste povedať. Halda důležitých informací. Ďakujem. Tak jestli můžu přímo na mikrofon, tak já si pamatuju ze včerejška tu kosmetičku, ta byla tak energetická. Já teda s kosmetikou naštěstí od malička nemám problémy, já bych mohl dělat bez jakýkoliv kosmetiky reklamu ještě teď, ale opravdu teda těch informací, protože ty ženský to mají trošičku jinak než chlapi, ale jako samozřejmě všechny 3 webináře úplně super, ale tady u té včerejší mladé dámy, tam jsem měl teda spoustu těch aha momentů. Díky moc. Super, ďakujem. Ešte niekto? Dobre. Niekoľko technických pripomienok na začiatok. Dnes máme obmedzený čas do 19:55. Vaše otázky píšte prosím do chatu, budeme sa im venovať na záver. Pokiaľ niektoré otázky zostanú nezodpovedané, vrátime sa k nim v ďalších webinároch. Ak máte vlastné skúsenosti s produktmi, o ktorých sa budeme dnes rozprávať, dajte nám prosím vedieť a budeme radi, keď sa s nimi vlastne podelíte alebo s nami podelíte v tomto webinári. A na záver máme prichystané informácie o avizovanom Black Friday, takže vydržte až do konca. Záznam z tohto webinára a ostatných webinárov bude k dispozícii až do konca tohto týždňa. Pred chvíľočkou som rozprával mimo, teda offline, že sa vlastne budem posielať do skupiny záznamy všetkých týchto webinárov. Dneska pôjdu tie 3, ktoré boli v pondelok, utorok a stredu a tento posledný dám potom zajtra. Takže a posielame všetky tieto veci tým, ktorí sú registrovaní. Takže tí, ak ste sa zaregistrovali a prídete na tento webinár, tak ho určite dostanete. Začíname. Takže prvý slajd, alebo dneska sa budeme rozprávať o webinári číslo 4 a je to grand finále, to znamená finále všetkých finále, čo sa týka webinárov, je to 4. webinár, budeme sa baviť o Alpha Omega Boxe a teda pod ním sa skrýva systém 90-dňovej transformácie tela a zároveň my to tak hovoríme, že je to kľúč k zdraviu bez takých povrchných riešení, to znamená ideme viacej do hĺbky a okrem iného sa dnes dozviete. Takzvaný biologický imperatív, znamená to tých 90 dní. Budeme sa s Pálim rozprávať o tom, aký je vedecký pohľad na bunkový cyklus, prečo je tých 90 dní absolútne minimum pre obnovu imunity a ako sa dosiahne trvalá, nielen teda dočasná zmena zdravia. Druhá časť, kde sa budeme baviť o fázach pokroku a mechanizmu reštartu. Toto je úplná novinka. Ukážeme vám konkrétne fázy zmien, ktoré pocítite počas ozdravovania, počas toho, keď budete brať Alpha Omega Box. A sú to vlastne spätné väzby našich klientov. Budem tam citovať klientov, budeme sa rozprávať o tom, čo oni zažívali a v podstate budeme sa rozprávať o tom, ako si naštartovali prirodzenú silu tela pomocou obnovy kľúčových procesov a nielen teda riešiť nejaké symptómy. A tretia záverečná vec bude Black Friday, kde odhalíme ponuky na box, ale aj všetky ostatné ponuky ako najlepší finančný moment na spustenie vašej 90-dňovej transformácie. Zabezpečíte si tak celý potrebný systém za najvýhodnejšiu cenu. A s Pálim sa budeme baviť, prečo to takto robíme a čo je vlastne za tým. Takže niekoľkokrát som spomenul Páliho, ja ho predstavím, som rád, že si tu, Páli, s nami. Palo Krkoška je spolumajiteľ spoločnosti Alaganex, je úspešný podnikateľ a zároveň investor, venuje sa novým poznatkom, postupom a objavom v oblasti zdravia. Pravidelne vystupuje na rôznych webinároch, eventoch a vo svojom voľnom čase rado jazdí na motorke a cestuje. Pali, vítaj. Takže krásny dobrý večer. Prajem ešte raz všetkým. Ďakujem, Igor, za pekný úvod. No a som rád, že si to užijeme teda dneska, tak poďme na to.
Tým, že budeme mať obmedzený čas, tak budeme sa naozaj baviť o faktoch, bude to naozaj rýchle a ak vás môžem poprosiť, ak budete mať nejaké otázky, píšte ich do chatu, radi ich odpovieme. Dúfam, že to stihneme dneska všetko, keď nie, tak odpovieme na ďalších webinároch. Ideme na prvú časť. Tento webinár sa bude skladať z 3 častí, už som spomínal. Prvá časť je veda a systém zmeny počas tých spomínaných 90 dní a prečo to funguje. Toto je akoby časť, ktorá bude mať, myslím, že 3 otázky a ja ti už položím hneď prvú otázku. Aký je teda konkrétny, nazvem to biologický, alebo vôbec dôvod 90-dňového záväzku, keď sa kúpi kazeta, začne, respektíve Alpha Omega Box, ako náhle človek berie, tak je tam nastavený 90-dňový systém. Prečo nestačí kratší čas, mesiac alebo 2, aby sme videli nejakú trvalú zmenu? Pali, skús nám odpovedať na toto. Keď sa máme baviť na základe skúseností, tak určite niektorí z vás viete, aj tí, ktorí máte skúsenosť, tých 90 dní sme nevymysleli my, vymysleli to niekedy tí múdri ľudia, pretože na základe nejakých skúseností ten box je nastavený, aj to užívanie na základe biologických hodín, všetko. Keby som to tak mal zjednodušiť, tak všetko súvisí so všetkým. Je to vlastne prepojené. To znamená, že prvorada tá funkcia toho boxu je za prvé prevencia, za druhé riešenie nejakých chronických stavov, keď to takto zjednodušíme. No a ide o to, že tých 90 dní je dôležité práve z pohľadu toho, že potrebujeme dostať tú imunitu do stavu, ktorý sa označuje aj podľa pána doktora Pleisnera ako za normálny, aby začala proste tá imunita nejakým spôsobom fungovať a na to je potrebné nejaký čas. Takže takto zjednodušené by sme to mohli povedať. Super, dobre. Ideme na ďalšiu otázku. Budeme sa baviť o synergii, lebo box teda pozostáva z 2 častí, alfa a omega, ale spolu nám nedávajú 1+1, ale nám to dáva 3, keby som to tak mal matematicky nazvať. Hej? To znamená, že ako presne spolupracujú, neviem, čo to tu máme, ubytovanie hopy, prosím, vypnite si ubytovanie hopy, to vysielanie. Neviem, či vidíte aj vy. Prosím, ubytovať, dobre, super. Ste nám vošli do vysielania. Nevadí, dobre. Ako presne spolupracujú jednotlivé zložky v Alpha Omega boxe? Je to teda len súčet, alebo je to synergia? Skúsme sa k tomuto vyjadriť. Opäť máme vysielanie hopy. Prosím, nenahrávajte to. Máme my urobený záznam. Ďakujem. No ja zatiaľ teda Môžeš. Poviem. Ja by som povedal, že 1+1 ani nie, že 3, ale rovno 5. A je to z veľmi jednoduchého dôvodu. To alfa a omega má veľmi dôležité opodstatnenie. To alfa sú v podstate aminokyseliny, kde cieľom tých aminokyselín je to, aby sa do tela doplnili tie potrebné zložky, aby vôbec to začalo nejako fungovať a mohlo fungovať. Ja to uvediem na príklade, pretože každý vie, že bielkovina je veľmi podstatná a väčšinou ten vzorec je veľmi dlhý a väčšinou sa stáva, že není kompletný. To znamená, predstavte si to tak, že tá alfa mi vlastne doplní ako keby do toho pucle, že mám pucle, tak doplní mi tie chýbajúce skladačky a začne to vytvárať nejaký komplex. To znamená, že pripraví mi tých prvých 15 dní to telo, dodám mu energiu, doplním mu tie veci. A tí ľudia, ktorí to napríklad používajú, tak väčšinou popisujú, že sú takí, cítia viac energie a sú takí kľudnejší. Áno, to je cieľom toho alfa a omega. Omega obsahuje paket vecí, ktoré spúšťajú vlastne tie regeneračné procesy. To znamená, že ono to všetko pekne do seba začne zapadať a začnú sa diať reálne veci. Takže hovoríme o synergii 1+1, koľko? 5? Dobre, super. Dobre, ideme ďalej. Otázka číslo 3. Prirodzený reštart tela. Vieme,
že Alpha Omega Box skutočne pomáha telu naštartovať prirodzené regeneračné procesy. Hej? Čiže v podstate to telo začne pracovať samé. Hej? A nejde len o krátkodobé riešenie vonkajších prejavov. Ako toto vieme dokázať? Povedz mi. No, keď si spravíme trošku taký odstup, tak jednak sa môžeme odvolať na to, že Alpha Omega Boxom alebo predtým kazetou už prešlo tisíce ľudí, hýbe sa to niekde k číslu okolo 10 000, takže myslím si, že na základe tohto čísla už nejakú tú skúsenosť máme, to je jedna základná vec. A druhá vec je, čo tí ľudia vnímajú, cítia a vo veľa prípadoch to má merateľné výsledky. Ano, čo znamená? Uvediem príklad. Alpha Omega Box tým, že vyrieši tú imunitnú odozvu, či už niekto má problém s alergiou na pel, na prach, alebo laktóznu intoleranciu, alebo napríklad celiakiu, a má to čierne na bielom. To znamená, že nie len pociťujete klinické príznaky, ale bol aj niekde u lekára, že má to reálne na papieri a napríklad využíva ten box tie 3 mesiace, tak väčšinou už po tom jednom boxe, keď ide znova na kontrolné vyšetrenia, tak jednak tie klinické príznaky sa zmiernia už po tých 90 dňoch, ale vidí to aj čierne na bielom na tých výsledkoch, ano, že tie hodnoty mu úpraví tak, ako majú byť. Takže toto je vlastne taký ten prirodzený reštart tela, že jednak to cítim, vnímam, ale takisto viem si to aj takýmto spôsobom overiť. My sa o tomto budeme viacej baviť za chvíľočku, to znamená, budeme hovoriť presne o príznakoch, ktoré ľudia zažívali, ktoré nám napísali, takže ja preto dám ďalšiu otázku a už prechádzame k tej ďalšej téme. Ďalšia téma je transformácia prax. Hej? Bavíme sa o tom, o transformácii zdravia. Kedy očakávať zlom podľa dát? Hej? Čiže toto tu je akoby celá téma, kedy my máme nejaké dáta, máme nejaké ľudia, niekoľko desiatok ľudí nám napísalo, aké majú odozvy počas brania Alpha Omega Boxu. Takže my sa k tomuto teraz budeme vrácať a budeme sa o tomto rozprávať. Otázka na teba. Pozrime sa na dáta. Máme spätnú väzbu od 10 klientov. To som spomínal. Aké sú typické popisy tých procesov a prvé subjektívne zmeny, energie, spánok a tak ďalej, ktoré klienti hlásia už po prvých 2 týždňoch kúry a potom, kedy je ten najväčší zlom. To by som chcel vedieť od teba, ja ti potom ukážem, ani ty si to ešte nevidel, vlastne výsledky, ktoré nám popísali samotní klienti. Toto je taká novinka, ja na to chcem upozorniť našich divákov. V podstate naozaj máme také čerstvé výsledky analýzy, ja potom cez to prebehnem. Nech sa páči. Výborné, skúste si predstaviť situáciu, že ľudia Alpha Omega Box užívajú z 2 dôvodov. Jeden dôvod je ten, že naozaj mi záleží na sebe a chcem sa o seba starať, proste mám to ako životný štýl, to je jeden z dôvodov. A druhý z dôvodov je ten, že riešim nejaký reálny problém, ktorý ma trápi a s ktorým sa neviem nejakým spôsobom pohnúť. Ano? A teraz ide o to, že pokiaľ užívam tie alfa, tie aminokyseliny, tak toto telo pripraví a potom, ako sme si povedali, to omega spúšťa tie regeneračne procesy. Není nevyhnutné, že musím niečo cítiť. Áno, sú ľudia, ktorí popisujú, že užívam to a nejako to necítim. Je to také niečo, ako keď niekto má, poviem príklad, cukrovku alebo diabetes, tak tie procesy v tom tele prebiehajú a tá nevýhoda v tom je to, že to nebolí. Áno, takže o tom vlastne ani neviem, ale potom sa to nejako prejaví. Ale dá sa povedať, väčšina ľudí, je to možno 7-8 ľudí z 10, začne pociťovať tie zmeny. To znamená, že môže sa niečo vyskočiť, s čím som mal niekedy problém. Ja mám napríklad veľmi dobrého kamaráta, ten mal niekedy v detstve, mal alergie a ekzémy na ruke, dal sa nejako dokopy, dneska má cez 50 rokov, začal užívať ten box a jemu sa to vrátilo. On sa zlakol, ale tu je dôležitá informácia, že je to prirodzený proces. To znamená, že môže sa ozvať to, s čím som mal problém, môže sa to zvýrazniť, trvá to 3-4 dní, to telo sa prečistí a zmizne to. Je to pozitívne a je to prirodzená vec, takže len je potrebné o tom vedieť. Pretože ja keď sa rozprávam s veľa ľuďmi,
tak také štandardné, bežné veci, oni si nevšimnú. To znamená, väčšinou tí ľudia sa správajú tak, že dobre, ja neviem, mám problém so spánkom, mám problém taký. Teraz toto sa mi vyrieši a už tomu nevenujem pozornosť, ako keby to nebolo. Ale keď sa rozprávate s tými ľuďmi, tak si spomenú a zrazu vedia porovnať, že práve z týchto dôvodov sú tie veci vo výsledku zrazu inak, ako boli predtým. Takže toto sú tie rozdiely. Jasné. No a pekne si mi teraz nahral, premostil si to a ja by som vám predstavil analýzu, ktorú sme robili a je to naozaj čerstvá vec. A budeme sa baviť o tej ceste transformácie. Ten graf je graf toho, ako človek užíva box. To znamená, máme tam 2 cykly, to je na spodku, kedy berieme akoby prvú časť od dní 0 až 15, 16 až po 45. deň. A ten druhý je vlastne, tu nám máme od 46. dňa až po 90. dní. Tie jednotlivé fáze, tie cykly majú akoby vždycky fázy, majú 3 fázy. Prvý cyklus má fázu 1, kedy sa berie iba alfa, potom sa pridá aj omega na tých ďalších 15 dní a potom sa to ukončí omegou a potom nastupuje ten druhý cyklus. Myslím si, že toto je asi jasné väčšine z nás, ktorí vlastne alfa-omega box poznáme. A teraz by som vám ukázal, aké sú výsledky ľudí, ktorí užívali alfa-omega box a čo pociťovali. Takže budem sa snažiť, keďže tých slajdov je tam, neviem, 10-12, budem sa snažiť vytiahnuť tie podstatné veci k tomu. Ak to nebudete vedieť čítať, lebo je tam toho celkom dosť, ja vám to skúsim prečítať. Keď sa budete k tomu chcieť neskôr vrátiť a budete sa to pýtať, môžeme si to prejsť na samostatnom webinári. Dobre? Takže ideme na to. Cyklus 1, kedy sa berie iba alfa, tých 15 dní, nazývame tichý nástup a stabilizácia mysle. Hej. Je to pre telo takou fázou hľadania a upokojenia nervového systému a obyčajne sú účinky pozorované na psychike a spánku. Čiže kľúčové zistenia sú, že rýchly psychický efekt, napríklad pocítila som lepší spánok, po psychickej stránce sklídnení, duševní vyrovnanosť. Naraz energie, či nastáva príliv energie, ktorý sa prejavuje aj napríklad pri prebiehajúcej chorobe. To znamená, že aj napriek tomu, že som mala 1,5 mesiaca chrípku, prekvapil ma nárast energie, čo teda pri chrípke obyčajne takto nebýva. A prvé signály čistenia už začínajú, že u niektorých začínajú prvé prechodné detoxikačné prejavy. Tých prvých 15 dní už svedčí o tom, že Boh začal pracovať v určitých takých zápalových ložiskách. Napríklad v první fáze je pro mňa taká tá trošku horská dráha, ako by Boh po celém tele hľadal, kde začať pracovať. Čiže nadviažem na to, Pali, čo si hovoril ty, že naozaj tam môžu vyskočiť určité procesy, ktoré, ako si ty spomínal toho známeho, nemal x rokov, napríklad tú alergiu, ale toto tu, pekne je to nazvané, že trošku horská dráha, čiže chodím hore-dole. Ideme na cyklus 1 a prosím, obytovanie hopy, vypnite si to. Vchádzate nám do toho vysielania. Ďakujem pekne. Cyklus 1, fáza 2, kedy doplňame omegu. Čiže berieme naraz alfa-omega, je tam 15 ďalších dní. Túto fázu nazývame plná sila a hĺbková detoxikácia. Kľúčové zistenia. Hej. Účinky sa násobia a telo spúšťa intenzívne mechanizmy čistenia, miznú určité chronické bolesti, energie zostáva stabilná. Kľúčové zistenia, intenzívny detox a regenerácia. Napríklad masívny úbytok podkožných lymfatických slúku, bouliček pod kúži. Čreva, začalo veľké čistenie zánetu. 20. deň mi praskal vnitřný hemeroid, o ktorom som nevedela. Potom je absolútna úľava od chronickej bolesti, čiže už sa naozaj štartujú regeneračné procesy, napríklad výřez plotinek, žiadna bolesť, energie som měla dostatek. Zatímco loni mne box pripravil o pilovou alergii, tak letos už v tejto fázi zmizla bolesť kolena. Hej? To sú zaujímavé veci. Ďalšia vec, energia a stabilita. Únava zmizla nadýmanie, cítil som sa absolútne svieži, lepší myšlení, zmenila sa farba a kvalita vlasov na lesku a krásne hnedú. Hej? Čiže toto sú tie účinky, opäť, ja citujem ľudí, ktorí nám k tomu napísali viacej. Hej? Záver po tých prvých 30 dňoch, to znamená, bavíme sa o fáze 1, fáze 2,
My sme to nazvali systémový zlom. To znamená, je to taký systémový reštart a fáza hĺbkového čistenia organizmu, ktorý prináša dramatické, často prekvapujúce zmeny. A má to také dve fázy, bude to tichý nástup, alebo potom je intenzívna detoxikácia. Takže môže sa stať, ako Pali hovoril, krátkodobý diskomfort. Môže sa udiať bolesti hlavy, únava, dokonca aj kožné fleky sa tam objavili, ale je to cena za hĺbkovú zmenu a tieto prejavy zvyčajne trvajú len pár dní a sú potvrdením, že Alpha-Omega Box cieli na samotnú príčinu, s čím má problém, samotnú príčinu problémov. Hej? A klienti sú po prekonaní prvých 30 dňov výrazne stabilnejší, bez dlhodobej chronickej bolesti a toto je ten základ pre neskoršiu plnohodnotnú 90-dňovú regeneráciu. Pali, k tomuto máš ty nejaké otázky alebo teda doplnenie? Áno, toto bolo veľmi, veľmi podstatné. Ja by som chcel zdôrazniť práve to, že taká tá príčina, alebo teda ten následok nejaký, ktorý sa objaví, je práve veľmi kľúčový a podstatný, lebo to je niečo také, že predstavte si, ako človek by mal mať teplotu. Áno, mne napríklad behám raz po chrbte, keď sa s niekým stretnete a povie vám, že 10 rokov som nemal teplotu. No to hovorí o tom, že to telo nefunguje správne. Teplota je správna. No, takže je dôležité si sledovať sa sám seba a je dôležité si sledovať aj tie reakcie. A podľa toho viem, že niečo sa deje, ale podotýkam, není to nevyhnutné, nemusí to tak byť. Jasné. Super. Ideme ďalej. Toto sme sa bavili o prvých dvoch fázach, čiže záver po 30 dňoch, systémový zlom. Ideme cyklus 1, fáza 3, čiže ešte raz, mali sme alfa, potom sme mali fázu alfa a omega a teraz ideme do fázy 3, omega a tým ukončíme prvý cyklus. Čo sa tu udeje? Regenerácia a viditeľná transformácia. To znamená, už tie výsledky prinášajú viditeľné zmeny a finálne uvoľnenie určitých zápalových ložísk v tele. Prejavuje sa dokonca estetickou transformáciou, už sme spomínali o tých vlasoch a úľava od najhlbších chronických problémov. Takže poďme na to. Úľava od chronickej bolesti. To znamená napríklad, bolesť, ktorá bola často prechodným prejavom čistenia, definitívne odchádza. Upratovaním v hlave a chrbtici. Mentálny reštart. Klienti hlásili pocit odľahčenia hlavy a extrémne pozitívny pohľad na život. Pocítila som, že moja hlava je odľahčená a začal som vnímať absolútne inak život, veľmi pozitívne, ako by zo mňa spadlo obrovské bremeno. Toto je podľa mňa aj súčasť toho, že telo dostáva energiu. Systém vyriešil aj hlboko zakrojené ortopedické problémy, napríklad zlepšení bolesti zad, zlepšení vystřelovaní do lítka. A potom je samozrejme aj imunitná odolnosť. Klienti cítia väčšiu fyzickú odolnosť a energia zostáva taká vysoká, že nejaké sezónne neduhy, ako je jarná únava, nemajú šancu. K tejto máme ďalšie estetické revolúcia a systémové zoštihlenie. To znamená, stále sme v tej fáze 3, kde berieme omegu, pokožka vlasy, regenerácia viditeľná, pleť je absolútne čistá, projasnená, zlepšený kontúr obličeje, úbytek vrásek, dorústanie vlasu, ktorých mi predtým 1/3 vypadala. Riešenie závažných stavov ako box cieli na zápal v tele, psoriáza sa vysušovala a lepšila. A dokonca výrazne sa začalo čistiť břicho, ševa, tuky, objem, celkovie mladistvejší sled. A ešte jedna vec, finálne čistenie. Objavili sa prechodné problémy s vylučovaním, čiže opäť môžu tam prísť určité veci, ktoré môžu tak negatívne trošku do toho zasiahnuť, ale svedčí to o intenzívnom procese. Taký mne na 4 dny chytil močák, cesty a ledvina, jen pročištení a diskomfort. Telo si s problémom poradilo bez vzniku zánetu. Takže toto sa bavíme o fáze 3, kedy sme vybrali omegu. Hej. Stále sme v cykluse 1, toto je 45. deň, čiže sme v polovičke brania. Hej. Cyklus 2, kedy začíname zase s alfou, od stabilizácie k hlbokej regenerácii. Už teraz sa bavíme o tom, že energia je stabilná, psychika je ukotvená a my ideme z toho krízového čistenia na hĺbkovú opravu chronických problémov. Neurologické degeneratívne uzatvorenie, napríklad definitívna úľava. Klienti hlásia žiadne zdravotné problémy, napríklad výrez plotének, problém so žalúdkom a psychická únava. Nič takéto není.
Neočakávaná regenerácia nervov, to bolo veľmi zaujímavé. Začala som cítiť své po operácii ochrnuté prsty na nohou. To byl pro mňa najväčší div. A hormonálna harmonizácia, obnovenie menštruáciového cyklu bez obvyklých bolestí a naznačuje, že systém rieši aj, teda Alpha Omega Box rieši aj hormonálne disbalancie. Ďalšie veci, systémové uzdravenie a imunita, intolerancie, napríklad opäť psychická pohoda, menej pocitu stresu, klidnejší mysl, příval pozitívne energie, alergia koža, zlepšenie atopickej kože, ústup lupín a svrbenia pokožky a trávenie. Zlepšilo sa trávenie. Mám zistenú laktózovú a histaminovú intoleranciu. Počas užívania sa mi zlepšilo trávenie. Ešte posledná vec. Iný druh čistenia bol s hlbokým zápalom. Napríklad klienti spozorovali výskyt erytema nodosum, čiže zápal podkožného tuku. Táto fáza je nepríjemná, ale svedčí o cielenom a intenzívnom liečevom procese. Vidíte, že my vám spomíname nielen to, že ako sa telo opravuje, ale aj aké napríklad negatívne veci, čím môže prechádzať, ale sú naozaj len akoby dočasného charakteru. Záver po 60 dňoch, telo prešlo z krízového režimu do režimu cielenej systémovej opravy, miznú chronické bolesti chrbtice, riešia sa dlhodobé intolerancie, objavujú sa dramatické zmeny v podobe obnovenej nervovej funkcie a mladistvejší vzhľad. Vo forme regenerácie nervov, normalizácia trávenia a uzatvorenia alebo ukončenia chronických zápalových cyklov. Buduje sa zdravie na pevných základoch. Páli, skús mi k tomuto povedať. Už sme akoby v 60. dni brania Alpha Omega Boxu. Áno, to je už viac ako polovica. Tu na vlastne tí ľudia, ja by som to povedal takto, že to telo a tá myseľ je neoddeliteľná súčasť. Ano, to znamená, že keď si predstavíme takú situáciu, že usmievaj sa a niečo ťa bolí, ide to veľmi ťažko. A práve to, čo chcem povedať, tú pointu, a kam narážam, je to, že už v tejto fáze, zhruba po tých 60 dňoch, čo mám skúsenosti aj ja, veľa ľudí pociťuje takú úľavu práve po tej psychickej stránke. Predstavte si to, ako keby mali väčšiu chuť do života, alebo našli znova kvázi ten zmysel. Viete? A to ide ruka v ruke práve aj s tou fyzickou časťou. Toto popisuje veľa ľudí. Stačí, keď sa nad tým zamyslia, alebo keď sa s nimi rozprávame, tak oni vám to povedia, že to, čo bolo pre nich takto rutina, tak zrazu aha, veď predtým som to mal takto. Takže tak by som sa k tomu vyjadril. A ideme do záverečnej fázy. Dúfam, že vás to nejako nezaťažuje, ale skúsim to potom prebehnúť. Takže cyklus 2, fáza 5. Bavíme sa o tom, že sme od 61. dňa do 75. Neopísateľné pocity slobody, a to telo dostáva sa pod plnú synergickú silu alfa a omega boxu, je fázou kulminácie 90-dňovej transformácie. Klienti necítia len zlepšenie, ale dosahujú stavy, ktoré označujú ako nepopísateľné. Kombinácia slobody od bolesti, stabilnej psychiky, obrovskej fyzickej energie. Čiže bavíme sa o tom pocity slobody. Sloboda od bolesti sa myslí a psychickej záťaže. Účinky sú úžasné až nepopsateľné. Moc mne teší, že sa cítim úžasne bez bolesti. Návrat do života dokáže dokonca vrátiť motiváciu, základnú funkčnosť, keď už klienti to vzdávali nejakým spôsobom. Mohla som chodiť, prívali energie a záujmu o život, ktorý som už pomaly vzdávala. To už sú také naozaj akoby ťažké citácie, ale naozaj citujeme klienta. Hlboká stabilizácia tela už nebojuje s detoxom, ale stabilizuje sa presne tam, kde to potrebuje. Tam, kde bol môj najväčší problém, tak tam nastala fyzická a psychická pohoda. Ďalšie veci, estetická stabilizácia, napríklad zlepšenie, ktoré si všímajú okolie, lepšia kvalita vlasov, pevnejšie nechty, ukotvenie zdravia, napríklad na systémovej úrovni, alebo hormóny, prostata, zmiernené potíže s prostatou, menštruačný cyklus sa vrátil do starých kolejí a harmonizácia celého systému, že klienti cítia, že celý proces bol ukončený a telo sa vracia do rovnováhy, čiže dožešovanie celkovej pohody tela. No a potom máme posledné veci, pokračujúce finálne čistenie. Opäť máme tu, stále prebieha uvoľňovanie zápalov z čriev,
Čiže napríklad pokračoval čistení puchy žľúze z črevu, som vďačná za čištení, i když byl průběh náročnejší. Tu bavíme sa stále pri týchto trošičku negatívnych veciach u klienta, ktorý naozaj tým musel celé prejsť a musíme povedať, že veľmi pozitívnu spätnú väzbu nám nakoniec dal. Hej? A potom je posledná fáza a to je už život bez obmedzení. Zameranie toho, čo nám oni hovoria, sa presúva od cítim sa lepšie na môžem robiť veci, ktoré som predtým nemohol, alebo zbavil som sa chronických diagnóz. To je naozaj, že to je sila, musím povedať. A sú tam tzv. Zmiznuté diagnózy. Napríklad neurologická oprava. Obnovenie funkcie nervov po rokoch poškodenia. Dneska po 2 letech bieham ako laňka, môžu chodiť po schodech. Zregenerovali sa mi všechny poškozené nervy. Je to pocit, ktorý nám dal klient, takže určite to takto bolo. Autoimunitné zápalové ochorenie, alebo teda uzdravenie, pardon. Dlhodobé užívanie viedlo k ústupu chronických ochorení. Po 3 letech mi zmizla lupenka, ktorou som měla od 4 let. Naprosto zmizli alergie a artróza v kloubu u palce na nohou. A hormonálna onkologická stabilizácia. Zmiznutie myómu potvrďuje systémový dopad na hormonálne zápalové prostredie v tele. Toto nám napísala klientka. Po vyšetrení na gynekológii sa stratil myóm, čo bol na maternici. Ideme ďalej. Životná energia a odolnosť, absolútna sloboda od bolesti, fyzická aktivita je opäť radosťou, to je dôležité. Dlhodobo pozorujem, že som bez bolesti, aj keď niečo robím fyzicky, tak sa cítim úžasne. Extrémna odolnosť, vyhnuli sa mi všechny rýmy, kašle, chřipky, ktoré mne pravidelne trápili, dokonca nejaký klient alebo klientka išla do Indie. V Indii som neměla ani střevní potíže, ani teplotu. A celkové zhodnotenie, vo svojom veku sa teraz cítim lepšie, než pred 10 rokmi. A tu je odkaz pre nových užívateľov a týmto pádom aj môj vstup do tohoto končí. Je to spätná väzba od klientov, ktorí absolvovali 90-dňovú kúru a je jednoznačná, slúži ako impuls pre nerozhodnutých. V prvom rade box treba vyskúšať, inak človek nikdy nezistí, aké to je žiť bez bolesti a únavy. Neváhejte, dopšete si box a buďte zdraví. Jde to báječne. Skúste to, pretože to inak nezistíte. Je to úžasný výrobok, systém, ktorý naozaj funguje. A trpezlivosť a systém potvrdzuje nutnosť vytrvať aj cez prechodné čistiace stavy, o ktorých stále hovoríme. Doporučila bych vytrvať, i když probíhají pro niekoho přechodné účinky, ktoré znamenajú čistení. A potom box je proste momentálne bezkonkurenčný. Citujeme klientov, takže verím, že pre niektorých z vás, alebo pre väčšinu z vás sú tieto prejavy už také známe, ale ak sú to ľudia, ktorí box ešte nepoznajú, tak toto sú vyjadrenia klientov, ktorí tým už prešli. A záver po 90 dňoch je trvalá sloboda a uzatvorenie cyklu, miznú aj tie najhlbšie zakorenené chronické problémy, ako lupenka, myomy dokonca, alebo alergie, regenerácia na maximum, klienti hlásia obnovenú nervovú funkciu, ochronuté prsty, mohla som chodiť a trvalá imunita, extrémne vysoká odolnosť voči bežným ochoreniam a nákazám. Úplné uzavretie, Alpha Omega Box poskytuje nie len dočasnú úľavu, ale kompletný reštart, poviem, že imunity, ktorý vedie k dlhobodovo pevným základom zdravia a životu bez obmedzení. Pálko, skús to ešte zhodnotiť, povedz nám ty, čo hovoria tvoji klienti, s ktorými sa rozprávaš. Áno, ďakujem za slovo. Ja by som k tomuto ešte jednu vec chcel dodať a to je to, že predstavte si to ako orchester. Ano, to znamená, že máte nejaký orchester a máte proste toho dirigenta a ten dirigent je ako keby ten box, ktorý dáva nejakým spôsobom ten signál, aby každý vedel, čo má robiť. Ano, to znamená, keď ja zoberiem z toho orchestra toho dirigenta a dám ho preč, tak on chvíľu bude hrať ten orchester, ale za chvíľu nie je úplne tak, ako by mal. Takže toto on dokáže. Ja som poprosil aj niektorých známych, pretože tých referencií je naozaj pomerne hodne, keby sa vedeli s nami aj podeliť. Mal by tu byť s nami aj pán Husár Ferry. Ak je tu, tak keby skúsil aj on sa podeliť so svojou skúsenosťou, ak môžem poprosiť. Neviem, či ma počuje alebo nepočuje. A už mikrofón sa nemá zapnutý. Ahojte, ahojte, všetkých vás zdravím. Dobrý večer. Zdravím, ahoj.
Ďakujem, Palino, za slovo. Teda by som sa podelil so svojou skúsenosťou s Alfa Omega Boxom. Tak v krátkosti by som sa predstavil. Som František Husár a už 16. rokom zápasím, žijem s cukrovkou prvého typu. Ono som pracoval ako obchodný zástupca. To stravovanie, lebo k cukrovke samozrejme patrí aj ten denný režim, čo týka stravovania, bolo také, aké bolo. Obchodiaci to poznajú určite z praxe. Obedy na benzínkach, bagety a podobné veci. Neskôr je príjazdy domov. A dospelo to vlastne do takého bodu, že je ten vlastne systém v rámci cukru zlyhal. To znamená, cukor mi lietal. Ja veľmi rád používam výraz ako akciové trhy. To znamená hypoglykémie a hyperglykémie. Ono dospelo to do takého bodu, že proste prestal som vedieť fungovať. To znamená, boli dosť časté hypoglykémie. Tým pádom som tú prácu aj musel teda zanechať. A ono viac menej moje dni boli trávené doma. Teda na posteli, lebo ono, keď ten cukor vyletel hore, samozrejme prišla tá únava tela a keď to zletelo dole, človek sa zase len dopoval tými sacharidmi, aby nejakým spôsobom udržiaval tú hladinu. Na základe odporúčania Paliho som teda box vyskúšal. Môžem len potvrdiť ten pozitívny účinok. Ono, poviem, v čom tam tak nastal zlom. Ten systém som mal úplne rozhádzaný. Samozrejme, vtedy, keď tento cukor takto lieta, ten metabolizmus úplne inak funguje. A práve ten box sa mi, vlastne vďaka nemu sa mi podarilo dostať do takej hladiny, že ten cukor sa mi proste ustálil. Ja mám viaceré skúsenosti s produktami a vyslovene, čo sa týka cukrovkárov, tieto produkty veľmi odporúčam a určite to odporúčam ten box cukrovkárom, najmä ktorí majú typ druhého typu, poviem prečo. Ono tamto telo ešte produkuje ten vlastný inzulín, vlastne z tých angrásových ostrovčekov sú tam tie betabunky. Ono len tá citlivosť toho tela na ten inzulín je proste iná, je stopnutá, ale práve ten box im môže pomôcť v tom, že to telo sa zresetuje, tá citlivosť tých buniek proste nadobúda zase silnejší charakter. Ono, keď upravia aj potom tú životosprávu, môže sa stať veľmi jednoducho aj to, že budú mať vysadené úplne tabletky. Takže ono, pre tých ľudí, čo zápasia s týmito problémami alebo majú nejaký preddiabetes, ono sa to dá veľmi ľahko vyšetriť u doktorov. Samozrejme, tento box určite odporúčam, lebo ako viete, tá cukrovka prináša mnohé tie negatívne veci. Tam by som spomenul tú retinopatiu, oči, nefropatiu obličky a samozrejme tú neuropatiu, čo znamená vlastne strácať citlivosť tých nervov. Keď je to už potom extrém, môže to dospieť do takého bodu, že tam nastane tá diabetická noha, to je vlastne v kombinácii s tou neuropatiou. A už je tam potom to vlastne tak viac menej neskoro, lebo sú tam tie zápalové procesy, aj tá koža na tej nohe inak reaguje, samozrejme aj tie nervy, ale jednoznačne odporúčam tento box, hlavne pre tých ľudí, ktorí majú ten diabetes toho druhého typu, lebo to môžu zvrátiť. U mňa je tá cukrovka prvého typu, to znamená, som odkázaný na inzulín 4-krát denne, ale aj v rámci tých výkyvov, lebo u tých cukrovkárov, ktorí majú ten diabetes 1, veľmi často môžu nastávať hypoglykémie. To znamená, aplikuje sa inzulín, vynechajú, alebo sú vyrátané tie sacharidové jednotky v rámci stravy, vynechajú nejakú tú stravu, veľmi ľahko ich to môže potom stiahnuť do tej hypoglykémie. Za mňa osobne, lebo som tieto procesy zažil, tá hypoglykémia je nebezpečnejšia, lebo vlastne vtedy človeka úplne vypne. Nieraz som to zažil, bola extrém, proste ma tak vyplo, že som sa prepral, prišla záchranka a do žily mi dávali glukózu. Takže treba veľmi opatrne a veľmi dôležitá je tá životospráva proste. Ale ten box, čo sa týka tej regenerácie, určite jednoznačne odporúčam a po boxe určite užívať energy. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som ešte možno doplnil, keď ťa takto počúvam, lebo poznám sa osobne, viem, že máš s tým mimoriadne dobrú skúsenosť.
Ale ja by som oferím, ak môžem prezradiť ešte, že ty sa dosť aktívne, dá sa povedať, na dennej báze. Viem, že už o 6 ráno si nastúpený v posilovni, ak nevadí, že to prezradzam. A viem, že si mi spomínal, že cítiš aj tu po tom boxe rozdiel v tej posilovni a pritom si mladý človek a vo výbornej kondícii. Vieš k tomuto niečo povedať? Určite áno, nakoľko ešte kým to telo vládze, pracujem aj s väčšími váhami. Tam samozrejme sa namáhajú aj tie kĺby. Ono je to veľmi dobrá kombinácia aj v rámci produktov KNI a ProKarty. A tým pádom, že ten box sa užíva, ja to tak nazývam, celý rad tých produktov v rámci Alagenexu je pre cukrovkárov veľmi dobrá. Poviem prečo. Ono ten Alfa Omega Box naštartuje celý proces, ale ako som vám spomínal, aj tie návazné diagnózy, ktoré vlastne splývajú s tou cukrovkou, tie produkty sú proste úžasné. Spomeniem len ICE, oči. Ono, tá výživa tých očí, lebo neviem, či sú medzi vami nejakí cukrovkári, ale viete dobre, ono napadá to potom sietnicu, tie jemné cievky v očiach, proste tá výživa aj pre tie oči je veľmi dôležitá a určite, a mám to aj potvrdené, stabilizuje aj očný tlak, čo je tiež veľmi dôležité. Výborné. Takže ďakujem veľmi pekne za túto skúsenosť. Iggy, chceš k tomuto niečo povedať, či môžeme pokračovať ďalej? Nie, ale želám pevné zdravie. Ste mladý človek, tak pevne verím, že aj naozaj ten box to stabilizoval a že naozaj sa potom s tým dá dobre fungovať. Takže... Určite áno, ja to jednoznačne odporúčam. Skvelé. Veľmi pekne ďakujem. A ja by som ešte poprosil pána Hopana, ktorý má takisto nejakú tú skúsenosť, keby bol taký zlatý, že by sa podelil s nami, ak je tu. Môžem poprosiť? Večer, áno. Dobrý večer. Dobrý večer, tak zdravím vás a zdravím aj pani manželku. Rád vás vidím. Ja len v krátkosti uvediem, my sa poznáme niekoľko rokov spätne a v podstate sme sa bavili o tom, že by sme sa podelili, alebo vy by ste sa podelili s tou skúsenosťou, ktorú máte, pretože toto sú veci, s ktorými sa stretávame pomerne často. A ja som aj dneska s vami hovoril aj s pani manželkou, že vlastne tá kombinácia toho boxu, a vy ste ešte mi spomínali, že to Dčko, tak keby ste to vy trošku tak opísali, že aký problém ste mali a ako vám to pomohlo, alebo ako ste sa cítili, kam vás to posúvalo, ten box a aj to Dčko, trošku, že by sme sa o tom porozprávali, ak môžem vás poprosiť. Ďakujeme. Takže budem to popisovať ja, keďže pre manželku je to dosť citlivá téma, pretože ona bola tou, ktorá si prešla celým tým problémom a celou tou chorobou. A v podstate v roku 2019 bol diagnostikovaný non-Hodgkinov lymfóm. A v tom čase sme boli už vlastne v kontakte s pánom doktorom Marianom Šuchom, ktorého pozdravujeme touto cestou, nejaké tie roky. Začít v palečku a skončit bočičky. Sekundičku. Cože? Prosím, vypnite si mikrofón. A teda ten nástup toho non-Hodgkinovho lymfómu bol veľmi rýchly. My sme v podstate zobrali všetko, čo bolo dostupné, to znamená Alagenex, biorezonanciu, aj chemoterapiu. Nedalo sa inak. V priebehu 2 rokov, kedy sa vlastne non-Hodgkin vrátil po roku, tak manželka vybrala 7 alebo 8 kaziet. Čiže jeden rok 4, druhý rok 3. A teda podľa jej slov cítila ich a veľmi. Tie nežiadúce účinky, ktoré boli pri chemoterapii, a to boli hospitalizačné, ambulantné, dokonca chemoterapie priamo do miechy. Takže tie neboli až také hrozné. Samozrejme boli, ale nie až také hrozné. No a čo sa týka vitamínu, dobre vieme, že pri tej chemoterapii ide všetko dopreč. Takže vitamín D boli týždne, mesiace, dokonca celý rok, kedy sme každý týždeň boli v Bratislave, odber krvi a
bol v podstate robený rozbor krvi na všetky vitamíny a to D-čko, to bolo také, ktorá pani doktorka teda sledovala asi najviac. No a pokiaľ sme teda brali vitamín D od iného výrobcu, tak stále bolo málo a keď sme začali brať z Allegenexu, tak zrazu ho bolo dosť. Takže tam si dovolím tvrdiť, že naozaj laboratórne je potvrdené, že ten vitamín D od Allegenexu pomáha. O kazete to sa ani nebavme, to je fakt zázrak v škatulke, ktorý si viete otvoriť a užívať ho. Ja som ho užíval tiež ten box, ja som to až tak necítil, ani čo sa týka takých tých detoxikačných fáz, ktoré ste popisovali. Je to možno spôsobené tým, že naozaj aktuálne už necelých 12 rokov frčíme na tej biorezonancii, ale opäť na diagnostike u pána doktora Šucha som videl, že tá kazeta zaberá. Tam, kde mala zabrať tie veci, ktoré nefungovali správne, tak tam správne fungovali po dobratí tej kazety. Takže možno aj keď to človek necíti, že hneď na sebe, lebo ste tu popisovali úžasné veci, ako to ľuďom pomáha, tak ja to zase vidím z tej takej odbornej stránky, z tej diagnostiky, že to naozaj pomáha. A medzi tým som tu videl jednu otázku, že či sa dá zvrátiť neuropatia. To istotne budete zodpovedať aj vy. Manželke zostala. Žiaľ, naša liečba začala kolapsom, to už v nemocnici, aj plúc, a v podstate zostala na íske, na teda jednotke intenzívnej starostlivosti 3 mesiace v umelom spánku, kedy teda vďaka slovenskému zdravotníctvu zostala na vozíku, pretože prestala fungovať ľavá noha od členku dole. A teda tá polyneuropatia zostala, aj tá bolesť blúdivá, nechutná, kdekoľvek, kedykoľvek, non-stop. Takže s tým ešte bojujeme, hľadáme možné spôsoby. Možno teda zdvihneme zase počet tých kaziet do roka. Hej, zostali sme zatiaľ na jednej, tak skúsime aj toto zdvihnúť. Včera ste spomínali aj tie peptidy, čiže riešime aj peptidy, ktoré úžasným spôsobom zabrali na ruky. O tom sme s pánom Krkoškom nakoniec hovorili. Vy ste spomínali ten regeneračný gel, áno, to myslíte? Takto, aj ten regeneračný gel na tej nohe vlastne, ktorá zostala nehybná, o ktorú sa nestarali v nemocnici, tak tam sa spravil dekubit na päte. Dosť veľký, myslím, že mal v priemere, no tak to môže byť, čiže nejakých 5 až 7 cm. A chodili sme samozrejme na chirurgiu, na pravidelné prelepy a tak ďalej. Pán doktor hovoril, že ak sa to bude hojiť veľmi dlho, prípadne sa to nezhojí. No, dekubit je krásne zahojený vďaka regeneračnému gelu, ktorý sme tam dávali. Ja vám v tomto aj ďakujem, že toto spomínate naozaj. A veľmi si vážim, lebo poznáme sa aj osobne, a veľmi si vážim, že ste našli tú odvahu tu na takto vystúpiť, lebo toto sú naozaj citlivé veci a som vám za to vďačný, že ste sa takto podelili aj s ostatnými. Takže za mňa veľká vďaka, ja vám držím palce, verím, že sa ešte osobne stretneme a naozaj ďakujem veľmi pekne za referenciu. Veľa zdravia želáme. Veľa zdravia. Predpokladám všetkých týchto 125 ľudí, čo tu je. Veľa zdravia želáme. Ďakujeme. Ďakujeme a držte sa, ďakujeme. Ďakujeme veľmi krásne. Ďakujeme. Ďakujem. Boli tu spomenané veci, ktoré sa týkajú Pali Alfa Omega boxu. Toto bolo naozaj silné, musím povedať, takže trošku sa z toho teraz potrebujem dostať. Čo je podľa teba najväčší nepriateľ úspechu pri Alfa Omega boxe? Dokonca
ten pán nám rozprával, že on bral niekoľko, ale teda, jeho manželka brala niekoľko. A zároveň existujú nejaké zlozvyky, ktoré účinok alfa-omega boxu výrazne oslabujú. Pozor, máme 6 minút, takže skúsme to skrátiť. OK, bavíme sa o tom celé 4 dní. V princípe, keď to úplne zjednoduším, tak podstatné je vlastne to dodržať to. Áno, to znamená, platí to pri všetkom, či je to akýkoľvek vitamín, či je to box. Ten návod na používanie sme si nevymysleli my, je to nastavené na základe toho, čo sme sa bavili a je dôležité to dodržiavať správne a vydržať tých 90 dní. A potom ten človek ten výsledok vidí, aj keď to nemusí vždy nevyhnutné cítiť. Takže za mňa je toto určite najdôležitejšie. Čiže hovoríme o systéme, hej? Systém, áno, udržiavať veci, nastavené veci. Tak. A potom to, čo sa ľudia aj často pýtajú, za mňa dôležité je spomenúť to, že ten box je takisto vyrobený v štandarde GMP. On nemá žiadnu preskripciu, to znamená, že môžem to skombinovať s čímkoľvek, je to absolútne bezpečné. A naozaj je to individuálne, lebo na 100% nefunguje nič. Ja sa snažím vysvetliť, že v prvom rade je tá prevencia, potom je riešenie tých ďalších problémov. Z hľadiska prevencie je dôležité to raz ročne od tých 30 rokov využívať raz za rok tých 90 dní, aby to telo sa nejakým spôsobom udržiavalo. A v niektorých takých aj závažnejších prípadoch je možno dôležité využívať 2-3 tie boxy aj po sebe, ale to sa bavíme fakt o závažných prípadoch. Ja možno ešte spomenem, ak môžem, registrujem ten čas. Žiaľ, už nie je medzi nami pani doktorka Černá, s ktorou som spolupracoval. Ona bola primárka 25 rokov na onkológii v Trnavskej nemocnici a ja väčšinou tých pacientov, ktorých tam mala, som poznal aj poznám osobne dodnes, kde to boli ľudia, ktorí mali také problémy, že onkoproblémy 4. štádia, metastázia, neviem čo všetko, kde ich poslali, že majú týždeň života doma a s niektorými sa občas stretávam, dneska sú úplne v pohode a okopávajú si záhradku. Ona to prezentovala ako podporná liečba pre nich. Takže, ale je dôležité povedať aj to, že je to časť. Áno, tá časť, ten box je časť, ale je dôležité dodržať aj tú stravu, dodržať aj proste ten pohyb a dôležité nadstaviť si vlastne aj tú hlavu. Áno. Bez toho to nikto za nás nespraví. Tak. Je tu len rýchla otázka, že či je lepšie užívať nalačno box alebo po jedle. Skúsme sa k tomu dovieť. Čo sa týka alfy, vždy je ideálne ničím to zajesť, logicky, ale pokiaľ aj tú alfu len zapijem s čistou vodou, je to teoreticky v pohode. Tú omegu je ideálne to zapiť alebo zajesť tukovou alebo bielkovinovou zložkou, pretože tie zložky nie sú rozpustné niektoré vo vode, ale práve v tuku a v bielkovine. Často sa stretávam s tým, že niekto napríklad neraňajkuje ráno, je to v poriadku, tak stačí, keď si dám kávovú lyžičku olivového oleja, kokosového, čohokoľvek a je to vyriešené. Áno? Takže, alebo napríklad v kombinácii s dečkom, kde ten olej je v tej kapsule, úplne jednoduché. Viete, celé to je o tom, že uvedomte si, že robíte to pre seba, pre nikoho iného, pre seba. Takže by nám na tom malo záležať. Áno? Pálko, predsa posunieme ten čas na možno 20:59 do 19:59. Dobre, tak skúsme. Ideme ďalej. Kľúčový suplement, keby si mal vybrať 1-2 produkty z celého radu Alfa Omega zdravia mimo boxu, čiže akoby k boxu, čo by to bolo? K boxu je to jednoznačné pH balance, hovoríme o tom stále z jednoduchého dôvodu, je to štarter, pH balance je štarter, to proste je za mňa doslova alfa a omega, takže určite pH balance a box, s tým by som začínal. Kombinácia ICE je z dôvodu toho, že máme skúsenosti, reálne skúsenosti, ľudia, ktorí majú zápalové procesy napríklad na srdci, tak práve tá kombinácia alfa omega boxu a ICE veľmi výrazným spôsobom rieši tieto veci. Takže toto je také, čo k tomu patrí. Potom po boxe, o tom dneska nerozprávame, je Alpha Omega Energy, to sa užíva ďalšie to obdobie, ale to je iná téma. Takže pH balance a ICE. Vedeme predstaviť Black Friday ako investíciu, takže už prichádzame k tej dôležitej téme. Odhalujeme exkluzívne zľavy, tak ja ti dám teda prvú otázku. Prečo je obstaranie boxu a ďalšieho sortimentu to najlepšou investíciou?
do zdravia podľa teba? Myslíš v tejto aktuálnej ponuke? Áno, v tejto aktuálnej ponuke, hej. My sa snažíme, pretože ako sme si povedali na začiatku, tým boxom prešlo radovo tisíce ľudí, takže my už tie výsledky reálne máme, ako tu boli odprezentované. To znamená, že vážime si tých našich klientov a cieľom je to, aby tí ľudia to dodržiavali pravidelne raz ročne. Áno? No, tak práve pre týchto ľudí, ktorí to pravidelne užívajú a sú tu s nami, tak robíme takéto akcie, ako je napríklad Black Friday, kedy my ako firma to čiastočne dotujeme, aby ste sa vy k tomu dostali za zvýhodnejších podmienok, áno, aby ste to užívali pravidelne. Takže toto je práve pre vás taký ten najvhodnejší čas. Super, dobre. Pre koho, teraz komu by si odporúčal Alfa Omega Box a pre koho mix nejakých produktov asi podľa zdravotných ťažkostí, hej? Áno, ako sme si povedali, box jednoznačne zase slovíčko prevencia, to znamená, každý, kto má 30 rokov a chce sa udržiavať dlhodobo, tak určite raz ročne by som tých 90 dní to proste riešil. Tu by som možno povedal jednu vec, že keď sa bavíme o investícii, ono je to vyratané za kávu denne, áno, aj keď dneska to už není pravda, pretože tá káva stojí viac ako euro denne, tak sme to rátali. Takže je to dostupné pre každého. Potom tie ostatné produkty, samozrejme podľa toho, čo kto rieši, a tu znova odporúčam technológiu ITOVY, pretože každý z nás sú áno vitamíny, ktoré potrebujeme, lebo vieme, že D-čko, horčík, C-čko, toto sú veci, ktoré sú vysoko podvyživení tí ľudia, veľmi veľa percent, takže tým určite nič nepokazím, ale keď chcem vedieť cielené a presné, obráťte sa na niekoho, kto vás sem pozval, alebo nám napíšte, my vám povieme, kto ten skener alebo tú technológiu ITOVY má a tá nám povie presné, cielené, čo mám užívať. Mimo technológie ITOVY Box, každý, kto má 30 rokov raz ročne, pokiaľ mám problémy chronické alebo akékoľvek, je ideálne 2-3 boxy využívať v tom roku a práve na to slúžia takéto akcie, ako je Black Friday. Ešte možno by som odporúčal takisto navštíviť pána doktora Šucha, hej, tým, že má viacero klinik, takže môže sa aj ku nemu prihlásiť a akoby odkomunikovať si s ním nutnosť jedného alebo viacerých podľa toho, aký je závažný stav. Presne tak. Dobre, ideme ďalej a to je prečo konať už dnes do 20.00. Pre vás všetkých o 20.00 sa začína vlastne Black Friday a my vám tu za chvíľočku povieme tie ceny, takže Pali, skúsme rýchlejšie, dobre? Áno, tí, čo sú tu nás zaregistrovaní, ako bolo odprezentované, tak máte tu možnosť skôr, pretože zo skúseností za posledné roky vieme, že ten Black Friday začínal vždy piatok, sobotu, nedeľu, kedy sa to spustilo v piatok od polnoci. Je to limitované na určitý počet kusov, keďže to je z firmy dotované. Tak a už sa stalo to, že o polnoci sa to spustilo a o 12:30 už to bolo vypredané. Takže nás to samozrejme teší o ten záujem, ale vy máte obrovskú výhodu, že ste sa dozvedeli teraz tie informácie, našli ste si čas, ste tu zaregistrovaní, takže máte tú výhodu už od dnes, od 20.00, začína Black Friday za týchto podmienok aj pre vás, oficiálne od zajtra. Tým, že máme trošku limitovaný čas, tak my si uchováme tie vaše otázky. Myslím, že tam ešte bola veľmi rýchle jedna. Pali, box a tehotenstvo idú k sebe? Samozrejme idú k sebe. Tam je možno, by som si spravil trošku odstup, chvíľočku len. Tam tým, že to nemá žiadnu preskripciu, je to bezpečné, ale je tam jedna zložka amygdalín, alebo teda vitamín B17. Je to vlastne z chvostok, z jadierok merunky marhul a tam je to stanovené na dávku 50-kilového človeka denne, odporúčaná denná dávka. To znamená, zatiaľ sme sa s tým nestretli, ani sa to nestalo, ale môže prebehnúť maximálne alergická reakcia, ale zatiaľ nemáme takú skúsenosť, inak nie je absolútne žiadne iné obmedzenie. A je to úplne bezpečné. Super. Teraz urobíme radosť 3 ľuďom. Toto sú výhercovia tej dvojnásobnej hodnoty objednávky. To znamená, každý jeden webinár
po každom jednom webinári bola nastavená nejaká akcia a tá akcia bola o tom, že ak ste si kúpili z limitovaného počtu toho balíka, ktorý sme prezentovali pondelok, útorok a streda, tak vlastne jedna z tých objednávok v danom dni vyhrala dvojnásobnú hodnotu. Takže toto sú ľudia, ktorí vyhrali. V prvom dni Patrik Moravčík z Bratislavy, v druhom dni Miroslava Baranovičová z Trnavy a v treťom dni Tomáš Matejka Hrádek nad Nisou. Každý ten balík je o inom. V pondelok to bolo o vitamínoch, v útorok to bolo o produktoch výživových doplnkov a tretie bolo vlastne o kozmetike. Takže gratulujeme. Gratulujem aj ja. Verím, že vás to potešilo. Áno? Super. Děkuju moc. Super. Gratulujeme ešte raz. Pripomínam súťaž o úžasnú dovolenku. Zaregistrovaní, ak ste, príďte na každý webinár. Vlastne už končíme na webinároch. Nakúpte za 150 € počas Black Friday a ste zaradení do tejto súťaže o úžasnú dovolenku. No a Pali, teraz ti dám slovo. Dobre? Takže začínam prvým slajdom. Dobre? Výborné, nech sa páči, tak poďme na to, aby ste vedeli, na čo sa môžeme tešiť. Takže to znamená, máme radu výživových doplnkov, to znamená od boxu až po moringu, všetko to takto tu vidíte. To znamená, začína Black Friday oficiálne v piatok. V piatok máme zľavy na box 40%, na všetky ostatné produkty 30%, v sobotu je to 30% a v nedeľu 30%. S tým, že ako sme si povedali, že ste tu vy od dnes, tak to je taká naša odmena pre vás, takže vy to viete využiť už od dneska. Odporúčam to využiť, nakoľko na každý ten produkt je limitovaný počet. Áno, takže nemusíte stávať o polnoci, oproti minulým rokom viete to využiť dneska. Tu, na čo máme hviezdičky, to znamená pH Balance Brain. Nevieme, koľko presne sa toho mine, to znamená, že je tam predpredaj, takže chceme, aby každý sa dostal v tejto zľave k tým produktom. Takže pokiaľ sa stane, že sa aj tieto dva produkty, ktoré to sa týka pH Balance a Brain, vypredajú, tak viete si ich v predobjednávke objednať s touto zľavou, budú vám dodané hneď ako sa naskladnia z výroby. Takže to máme výživové doplnky. Tie zľavy vieme, potom máme vitaminové doplnky, to znamená Bčko, Cčko, Dčko, horčík a jód, veľmi dôležité. Tam tie zľavy máme 30%, ako vidíte, na niektoré 20%. Takisto potom iné je v sobotu a iné je v nedeľu, takže takto to máme k dispozícii. A potom máme tretiu radu a to je kozmetika. A tam odporúčam využiť hlavne ten Alaskin, plus ako iste viete, dali sme na trh nové produkty, to znamená sprchové gely s výbornou 25% zľavou, to je fakt dotované celkom dosť, takže odporúčam tí, ktorí to nevyskúšali ešte, máte tu možnosť, spravte si nejakú tú zásobu a ušetrite peniaze, to je zmysel Black Friday. Ešte tu máme kuskusy a čaje. Áno, takže ešte samozrejme doplnkový sortiment, takže kuskusy. Tu na vlastných máme vypísané, tam máme takisto platia tie zľavy, to máme kuskusy a čaje, to je asi, myslím si, že všetko z tohto. Áno. Výborné. No, tak sme akurát na konci. Tak nestihli sme to úplne presne 8 minút, nám trvalo navyše, ale zase to bolo podľa nás veľmi, veľmi zaujímavé také stretnutie. Chceli sme vám odprezentovať novinky. Pevne verím, že celý tento webinár bol taký, že aj keď už poznáte, časť z vás už poznajú box a tak ďalej, už sme to viackrát spomínali, tak niektoré tie veci, ktoré sme spomínali, boli nové aj pre vás. No a Pali, ja ti ďakujem, že si mohol byť s nami počas celého týždňa, že si našiel čas. Bolo to naozaj super stretnutie a vôbec tieto webináre mali takú energiu a teším sa z toho. No a vám všetkým ďakujem takisto, že ste boli s nami prítomní. Opäť sa nás tu stretlo 125, takže ešte raz veľké ďakujem. No a k dispozícii sú potom produkty na Life. Nech sa páči, pokiaľ budete mať záujem, si niečo kúpiť. Budeme radi. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja takisto, Igi, za výbornú prípravu a aj perfektné uvedenie. Veľmi pekne ďakujem. Takisto ďakujem všetkým vám, vážim si to.
a verím, že sme vás potešili a ideme ďalej. Takže ďakujem a prajem krásny zvyšok večera a príjemné nakupovanie. Ahojte. Ďakujeme, krásny deň. Pekný večer. Děkujeme mnohokrát, hezký večer. Krásný večer a dobrou noc všem. Hezký večer. Krásný večer, děkuji. Děkuji, krásný večer. Krásný večer. Hezkého ráje. Děkuji. Děkuji, hezký večer.